Ariel Flow Trnava, opäť ďalšie úžasné talenty, ktoré sme mali možnosť vidieť. Bola to taká emotívna skladba, taká až rozlúčková. Ako pre teba, Roman? Rozlúčková s farmou. Príjemné dobré ráno želáme ex-farmárovi Romanovi Hraňovi. Ahoj. Ahojte, ďakujem pekne za pozvanie. Takisto zdravím aj divákov pri televíznych obrazovkách. Tak, aj keď som nevyhral farmu, tak ja sa určitým spôsobom určite cítim ako víťaz. Už len preto, že som sa na farmu dostal, mohol som spoznať nových ľudí, zažil som nové zážitky, odchádzam z farmy určite zručnejší, o niečo múdrejší. Zelenší. Určite áno, zmenil som zároveň aj štýl. Roman, prosím ťa, čo ten duel s Andrejom? Aj si to neolutovalo, že si si vybral tak silného supera a napokon si prehral 0-3? Vôbec som to neulotoval. V tej chvíli určite mi to bolo ľúto veľmi, ale ja som sa do poslednej chvíle na farme rozhodoval, že koho si zoberiem do duelu. Ostatní boli mi veľmi k srdcu blízki, boli to moji kamaráti, tak som sa rozhodoval srdcom a zobral som si z nejakého pre mňa taktického hľadiska Andreja. Odchádzam ako porazený, myslím si, že ukázal som v tých dueloch, v tých súbojoch, silu, všetko, čo som mohol, čo som dokázal. Mal som nejaké zranenia, bohužiaľ, ale aj napriek tomu odchádzam hrdý, aj keď porazený. Ako teda hodnotíš mimo tých duelov svoje pôsobenie na farme? Tak začiatok farmy bol pre mňa veľmi ťažký, nakoľko som prišiel na farmu. Niesol som Lucy kufor, prišlo mi trochu zle, čo ste mali možnosť vidieť, ale stalo sa. Prišiel si na farmu ako jeden zo štyroch banditov, to znamená, že ako si zapadol? Bolo to ťažké, bolo to ľahké? Tak určite to bolo náročné. Prišli sme do hry, ktorá už bola zabehnutá, tí ľudia tam mali už vytvorené medzi sebou nejaké vzťahy. Mňa brali určite ako supera, tak išli po nás ako prví, snažili sa nás vyhodiť, ale boli tam ľudia, ktorí si ma pustili hneď k srdcu, takže to som bol rád. Niektorí počas dvoch týždňov si ma nepustili vôbec k srdcu, bohužiaľ. Ako hodnotíš celkovo tie vzťahy, ktoré vznikajú a vznikali na farme počas tvojho pôsobenia? Mal si blízko k Lucy, to si spomínal, vzhliadal si k Adamovi. Tak čo sa týka môjho vzťahu k Lucy, tak nie som tam mal určite najbližšie. Od prvého momentu sme mali k sebe blízko, podporovali sme sa. Každé ráno prišla ku mne, objala ma, keď bolo niečo zlé, tak mi pomohla. V nej som cítil fakt, že najväčšiu oporu. No a čo sa týka toho Adama, tak on bol na farme prvý ten, ktorý ma zobral ku zvieratám, naučil ma dojiť kravu, pomohol mi tam, nabral som vďaka nemu nejaké zručnosti. Bral som ho ako takého svojho farmárskeho otca, takže som vďačný, že som ich mohol spoznať. Bola v niečom pre teba farma aj nejakou osobnou výzvou? Osobná výzva, podľa mňa zvládnutých ľudí. Boli sme tam každý iný, boli sme zavretí 24 hodín. Aj keď tam bola nejaká nevraživosť, tak sme museli s niektorými ľuďmi spolu vedieť, komunikovať, pracovať. Potom sme sa stretli všetci pri tom jednom stole, či sme sa mali radi alebo nie. Tak toto bola pre mňa taká osobná výzva, asi zvládať tých ľudí. A tá farma je zaujímavá aj v tom, že človek zrazu ide preč z toho takého reálneho života k novým výzvam, hej, novým skúsenostiam, úplne k špecifickej skupine ľudí, ktorí sa tam nachádzajú. Takže či ťa naučila niečo farma? Možno o sebe samom, a áno, tak čo to bolo? O sebe samom? No tak zistil som asi na farme, že predtým som bol viac taký uzatvorený, že som žil v stereotype, že farma mi otvorila dvere možno k nejakému svojemu novému ja, že sa viac chcem v živote zabávať, baviť, vyhľadávať tých ľudí, že nebudem len doma uzavretý v tom svojom stereotype, takže farma mi v tomto určite otvorila bránu. Ty si už z hry von, ale komu by si doprial výhru? Tak ja samozrejme držím palce mojim banditom, dúfam, že sa dostanú čo najďalej, pevne im držím palce, ale čo som stihol tak najviac navnímať, tak prajem asi výhru Hokuji. Hoku, to je správny chlap, ten prvé dní, on ani sa so mnou extrémne nebavil, iba ma vnímal, pozeral, že aký som. Potom, keď zistil, že som pracovitý, že proste mám aj niečo možno v hlave, tak si ma pustil k srdcu, čo som bol rád. A posledná otázka, čo teraz s tými zelenými vlasmi? Zmeníš to na nejakú fialovú, rúžovú alebo niečo, alebo ide to preč? Tak moje vlasy ostávajú, tento štýl sa mi veľmi páči. Oslavovali sme Halloween, bol som Joker. Joker už odišiel, ale štýl ostane. Ale máš plány s tými vlasmi? Mám plány s tými vlasmi. Určite, keď mi to trošku vyrastie, tak mám v pláne sa ostrihať znova na milimetrík, nechať si naraz dlhé vlasy a chcem ich darovať proste detičkám, lebo príde mi to ako veľmi pekná vec. Pekná myšlienka. Roman, želáme ti veľa šťastia.
A tu by si sa na farmu, keby si mal tú možnosť? Okamžite. Hneď. Oh, neváhal by som ani sekundu. Ja proste, ak mám pravdu povedať, ja som si to miesto zamiloval a s tými zvieratami tam som si vytvoril možno lepší vzťah ako s niektorými farmármi. Uh-huh. Čo, rastliny? Aj s rastlinami? Aj o tie sa treba vedieť starať? No jasné, že treba sa aj o ne starať. A preto sa pýtam, pretože ideme sa pozrieť na to, ako rastliny zazimovať. Roman, veľa šťastia ti želáme.